17. november je Medzinárodným dňom študentstva. Spomienkou na nežnú revolúciu a toto obdobie si môžete pripomenúť vďaka výstave, ktorá sa nachádza v F-klube v priestoroch Mestského kultúrneho strediska. Z príležitosti 17. novembra Medzinárodného dňa študentstva a nežnej revolúcie a sme v spolupráci so študentami Gymnázia Štefana Mojzesa v Moldave a mojimi šikovnými koleginkami pripravili túto malú výstavu, kde sme sa snažili vyobraziť hlavné symboly, dátumy, fotografie a všetky dokumenty, ktoré sú späté s týmto obdobím a samozrejme aj všetky tie udalosti, ktoré tomu predchádzali. Po dnešnej revolúcii nastali veľké zmeny v našej republike a na ľuďoch bolo vidieť to nadšenie a takisto tá súdržnosť v záujme spoločného cieľa. Práve študenti zohrali pri zmene režimu dôležitú úlohu a preto je dobré si ich pravidelne pripomínať. Od vzniku vysokých škôl sú študenti dôležitou súčasťou spoločnosti, keďže vlastne prinášajú také nové pohľady na jej chod a taktiež na jej problémy, ktoré v spoločnosti sú. Súčasťou tejto výstavy boli a sú aj moldavskí žiaci a študenti, ktorí sa podielali na vytvorení tejto výstavy a zúčastnili sa na nej aj ako návštevníci. Touto výstavou a pripomenutím si týchto udalostí z roku 89 vlastne chceme vyjadriť, že nám nie sú ani po toľkých rokoch udalosti Nežnej revolúcie a následný vývoj našej krajiny je a je v našom záujme túto získanú slobodu a demokraciu si udržať uchovať a prenášať ju ďalším generáciám. Študenti sú hlavnou témou výstavy a presvedčiť sa o tom môžete aj sami priamo v spomenutom F-klube. 17. november, Medzinárodný deň študentstva, je jediný deň, ktorý patril, patrí a bude patriť študentom. Táto výstava bude sprístupnená verejnosti, čiže Jednotlivci alebo také menšie skupinky si ju môžu prisliadnúť v pracovných dňoch útorky a štvrtky od 7.30 do 16.00, samozrejme pri dodržaní všetkých protipandemických opatrení. Pohľad do minulosti je pre mnohých mementom a bola by škoda nevyužiť takúto možnosť.